Sen tam? He. Yani. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal: Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti mannu a pomreli.
Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Ja som chlieb života, vaši otcové jedli na púšti mannu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba, kto bude jesť tohto chleba, bude žiť na veky. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Krmil ich jadrom pšeničným, aleluja. A sýtil medom zo skaly, aleluja. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si nám dal pravý chlieb z neba. Posilňuj nás týmto duchovným pokrmom, aby sme vždy žili v Tebe a v posledný deň vstali na večnú spásu. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dal im ho hovoriac: Pite z neho všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Pri večeri vzal Ježiš chlieba, dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. To je moje telo, ostáva vo mne a ja v ňom. Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Večný kňaz Kristus Pán, haleluja. Obetoval chlieb a víno, aleluja. Modlíme sa. Pania Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v Najsvätejšej Sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Thank you.
Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal: Moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, a nie, aký jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca. Aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Pán ho krmil chlebom života a rozumnosti. Aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Nebeský chlieb im dal, aleluja. Anielský chlieb požíval človek, aleluja. Modlíme sa. Láskavý Bože, Ty nás deň čo deň obnovuješ oltárnou sviatosťou, naplň nás nežnosťou svojej lásky, aby sme sa usilovali získať neoceniteľné bohatstva Tvojho kráľovstva skrze Krista, nášho Pána. Amen. Thank you.
Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal, ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho Otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Počuli sme slovo Pánovo. Poznajte v chlebe telo, ktoré viselo na kríži. Poznajte v kalichu krv, čo tiekla z Ježišovho boku. Vezmite teda a jedzte Kristovo telo. Vezmite a pite Kristovu krv. Tak sme my sami údmi Krista. Neoddelujte sa, jedzte toho, ktorý je vašim spojivom. Poznajte svoju hodnosť, pite cenu svojej spásy, tak sme my sami údmi Krista. Zhromaždila nás, aleluja. Modlíme sa. Nebeský Otče, vyznávame, že Tvoj Syn je prítomný v tejto sviatosti, je náš Pán a náš Boh. Osvieť naše srdcia svetlom viery a zapál nás ohňom svojej lásky, aby sme sa mu s dôverou kláňali v duchu a pravde, lebo On je Boh, a s tebou žije a kráľuje na veky vekov.